Dobrý večer, priatelia, vybehnime na polia, tadadám. Alebo vybehneme na bitcoinovú hombu za ziskami. Nenechajte sa zmanipulovať ETF-kom, zanechajte chladnú hlavu, o tomto bude aj dnešný stream. A o tom, ako sa vyvíja Bitcoin za posledné dni raketovým tempom. Predtým, ale akože ešte dneska začnem, tak dneska malo byť v podstate za 5 minút malo byť AMA session na Skycoin. Bohužiaľ môj človek to z nejakých naliehavých príčin odvolal, čiže AMAčko so Skycoinom sa presúva na dátum neurčitý, či to bude budúci týždeň, sám netuším. Ale čo sa týka ETF-ka, chcem len povedať pár slov, pár argumentov a o tom, ako to vidím v súčasnosti. Tak zdravím Štefana, zdravím Karla. Karla s Zindejom. Servus Karel. Lanka Špar, Lukáš Ermír, Roman Križvek, Ivan Petráš, Jaroslav Fečan. Čaute kamoši, čaute Satoši. Fans, alebo kryptofans, alebo ktokoľvek. No ale k veci. Práve čo chcem povedať je, že ETF kontrakty nie sú jasná vec. To, čo vlastne teraz vidíme, vidíme FOMO, tak spôsobujú samozrejme aj médiá, články, proste jednoducho čokoľvek, čo pozitívne nahráva Bitcoinu. ETF kontrakty majú v podstate aj svoj deadline, majú svoj deadline 45 dní. Tento deadline, bavíme sa teda o deadline, o rozhodnutí, či vlastne ETF kontrakty budú uznané, kde vlastne burza Cboe požiadala o uznanie ETF kontraktov aj vlastne na rozhodnutí SEC, Security Exchange Commission, či vlastne tak aj spraví. Ej. Čiže prvá vec, 45-dňový deadline, či sa tak spraví, kontrakty, požiadanie o tieto kontrakty bolo už ešte v júni, ak sa nemýlim, čiže ak by sme sa bavili v podstate o reálnom schválení, tak to reálne schválenie, lebo ten deadline je v najbližších týždňoch, dňoch. Čo sa môže ale stať? Môže sa stať vlastne prakticky tri veci. Každá z týchto troch vecí má rôznu pravdepodobnosť. V náhodnom poradí poviem tri možné scenáre. Prvý scenár, kontrakty budú schválené v podstate v horizonte 45 dní, pretože pokiaľ by to tak bolo, tak v rámci tohto časového horizontu neexistoval, alebo predtým neexistoval a neexistuje žiaden nejaký logický alebo respektíve finančný dôvod na tento takto, ktorý by bránil v tom, aby vlastne ETF kontrakty mohli existovať. To je prvá vec. Druhá vec, môže sa stať, že celkový ten deadline sa oddiali na viac ako 45 dní, čiže bude tam nejaký existujúci problém, aj ktorý by bránil v ETF kontraktom. A tretia vec je vlastne, že ETF kontrakty budú zamietnuté, čo prakticky koreluje aj s verziou číslo 2, že by sa tento deadline mal oddialiť. Treba sa ale však si pripomenúť, že ETF kontrakty boli v minulosti už raz zamietnuté, čiže tá pravdepodobnosť, že tak stane, je veľmi vysoká, pretože my stále tu nemáme presne definované, čo sú to kryptomeny. Áno, hovorí sa zo strany SEC, že Ethereum v žiadnom prípade nie je security a vlastne, že niektoré tokeny alebo prakticky žiadne by nemali byť securities, respektíve cennými papiermi. Čiže, long story short, nemáme stálu definíciu kryptomen, čo prihráva scenáru, že ETF kontrakty budú zamietnuté znova. Samozrejme, že sa môže mýliť, ale chcem, aby ste zachovali chladnú hlavu, a práve v týchto momentoch, keď sú najväčšie pumpy, tak uvažovali triezvo, pretože my sme mali za posledné týždne, v podstate mesiace, veľmi nízke objemy a zrazu tu máme s objemom nejakých 15 000 na deň, máme denný objem už 64 000 bitcoinov, ešte predtým, ako som išiel na stream, tam bolo 64 000 BTC, čo je v podstate cca 4 až 5 násobný naraz objemu. Radikálna zmena. Samozrejme, ale záujem o cenu môže byť aj v opačnom slova zmysle, čiže na sell. Osobne si myslím, kebyže mám hovoriť predikcie na tomto mieste, čo je úplne irrelevantné, tak nemáme priestory nad 10 000. Prípadne, pokiaľ tak sa nám podarí, tak budeme musieť vlastne takýmto raketovým tempom
raz aj neustále, ale jednoducho tá šťava nám musí prísť. Takže tak, zachovať chladnú hlavu a čakať, čo sa stane. Myslím si, že bude asi vhodnejšia príležitosť na trading, keď budeme mať vlastne oficiálne vyhlásenie, že či už áno alebo nie. Pokiaľ tam bude razantné nie, tak by som povedal veľmi, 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 veľmi dobrá pozícia na short. Úplne maximálne ideálna pozícia na short. Či už to bude vlastne, že buy the rumor, sell the news, alebo v tomto prípade negatívna správa, že Bitcoin, ETF-ko sa nekoná, aspoň nie dnes, tak to bude super pozícia na short. Veľa ľudí vyčkáva momentálne na vhodné pozície, by som povedal na longy, na nejaký ten pullback, ktorý sa stále nedelie, takže keď si to premietneme na ten čart, na tie grafy, tak v podstate sme na úrovni 8235 dolárov, čo je úroveň dosť tradovaná s obrovskými objemami. Takže tu sa nám to môže práve otočiť na ten pullback a uvidíme čo ďalej, čo povedia ďalšie dni. Takže opakujem ešte raz, už je 8 hodín 1 minúta. Dneska malo byť AMAčko na projekt Skycon. Mal som tam mať priamo človeka z marketingového oddelenia, prakticky človek, ktorý má na starosti Európu, Middle East a Afriku a koordinuje vlastne eventy Skycoinu. Bohužiaľ má teraz nejaký meeting práve teraz o 8, takže museli sme to presunúť a dneska ešte ten stream na YouTube sa nebude konať, takže ten presúvame. František môže nahradiť chybajúceho hostia. František, pokiaľ Skycoin alebo Unicoin, ktorý máš maknutý v maličku, veľce rád si pozriem niekoho na svoj stream. Takže to je všetko, čo som vlastne dnes chcel povedať. Žiadna veda, len jednoducho zachovať chladnú hlavu, hej. Ten fundament, ako hovorím, je stále dobrý, hej, ale stále je to len špekulácia na tie ETF kontrakty, či to tak bude. Dosť to koreluje, alebo podobá sa to s tým, čo sa dialo vlastne v minulosti, keď nový taký ten buzzword bol vlastne aj že forky, hej. Že teraz Bitcoin sa forkne a vznikne nový Bitcoin Cash, tak sa nakupoval Bitcoin. To ešte sa vlastne teraz deje presne to isté, hej. Predávajú sa alty, nakupuje sa Bitcoin za špekuláciou toho, že vlastne vzniknú ETF kontrakty. Ako náhle to bude pase, či už v zmysle, že OK, je to platné, môžeme čakať krátke FOMO smerom nahor, ale potom v nasledujúcich dňoch, hodinách otočku smerom nadol, pretože to už sú vlastne news a nie rumors, teda vlastne povery a novinky. By som povedal, aj keď vnímame ten timeline, tak to časovanie je dosť identické, pretože Bitcoin Cash Fork bol presne kedy. Bitcoin Cash Fork bol práve v tomto čase. A presne tak. Takže fork Bitcoin Cash sa odohral 1.8., čo je vlastne o týždeň. Čiže fork sa vtedy vykonal. Práve v ten deň už fork bol jasný, čiže prechádzalo mu nejaké FOMO nakupovanie Bitcoinu s tým, že dostávate Bitcoin Cash zdarma. Čiže tá korelácia tam je až veľmi napaditá v tomto smere. A keď sa pozrieme na grafy, ja sa teraz na to pozriem spätne, a keďže čísla budú možno zaujímavejšie, tak sa na to pozrieme a to bol vlastne august 1, tak to bolo vlastne s FOMO smerom nahor. Hej, čiže po 1. auguste bol s FOMO smerom nahor. Áno, Jaro, práve teraz to pozerám, že ak po forku si udržal cenu BTC, dokonca rastol až do konca augusta, za mesiac spravil cez 100%, ale víc neboli prekvapení a napriek oddelenú ETF pôjde BTC hore. Jasné, kľudne to môže byť takýto scenár, hej, ja nehovorím, že proste moje slova sú proste len čistá pravda, hej. Tam v
v podstate tá spúšť, ktorá vznikla, hej, ktorá vznikla smerom na down, najbližšia vlastne od toho forku, bol až heknutie vlastne, nie, pardon, bol zastavenie tradovanie oči čínskemu jenu, hej. To vlastne nemôžeme nejako poprieť, ale na druhej strane my sme boli v úplne inom markete, ako sme teraz, hej. Čiže videl by som koleráciu s FOMOm, že fork a ETF-ko, ale nevidel by som koleráciu FOMO minulý rok a tento rok. Jaký máš názor na pád ELT? Akože ELT je stále teraz na doláre, ELT nie je jediná, ktorá padla. ELT, by the way, celkom veľké news, tak aby som presne povedal, kto to bol, tak ELT má nový prírastok do boardu advisorov a je to... A je to... Menovite, je to vlastne viceprezident digitálnej transformácie v Airbuse. Práve vstúpil do IOTA Foundation. Takže bomby pecky, čo sa týka kvalitných ľudí. Teraz založili nový profil Twitterový čisto pre development a už tam riešia problematiku site tangle, alebo respektíve spanovanie networku cez malicious tangles. Prakticky už teraz majú riešenie, hej, deplnuté, testuje sa to, na mene to môže ísť za 2 dní, akože brutálny takýto progres som dlho nevidel v rámci developmentu, že ja nepamätám, ak vôbec taký niekedy bol. Od 17. júla začal rast BTC. Ja by som očakával asi taký mesačný rast, je pre mňa reálny, hej, maximálne. Prakticky každý nejaký ten cyklus, nejaký proste bull cyklus trval zhruba mesiac, plus minus týždeň. To hovorím teraz na tomto mieste, samozrejme môžem sa mýliť. Ale chcem jednoducho poukázať chladná hlava, žiadne proste FOMO teraz do toho, pokiaľ neviete, čo robíte a nemôžete stratiť tie peniaze, ktoré ste tam investovali. OK, povedal som to, čo som chcel. Dúfam, že to bolo jasné, rozumiteľné. Som rád, že ste tu boli dneska a sledovali tento stream. A teším sa na ďalšie streamy spolu s vami, s pozitívnymi informáciami. Tak majte sa, pekný večer. Čus!